Zdravím všetkých chlapcov a dievčatá, dneska si tam pri ďalšom videu. Dneska si zahráme Bedwars, bude to trošku chaotické. To síce není štýl môjho kontentu, ale bude to sranda. Nezabudnite si zobrať nejaký dobrý popcorník, nejaké papáňo, nech si užijete videjko, pretože predpokladám, že bude pomerne dlhé. A my sa už uvidíme vo videu. Je na nás. Hej, ja som reálne padol. Toho dáte. On ide zhora, on ide zhora. Aj modrý ide tiež. Mŕtvy. Modrý ide tiež. Dobre, však idem von. Je na jeden hit. Prečo by som Ja ako nemám mal? bloky. Ja nemám bloky, ja som išiel dole. Splitni to. Ja som dole. Ty si mu zase ukradol. Kámo, ty si nej normálny, fakt. Prečo by si to nesplitol? Poďte sem. Komu si vypadol? Idem na stred. Mamu, ja o chvíľku, pardon, ma tu zabijú. Poď so mnou. Postav cestu, zoberiem emerald. Ide na nás jeden typek. Bez toho by som vedel. Potom je tam aj komunálna. Dobre. Ide modrý, nevidíš. Jeden dole, asi, tuším. Ja idem na červený. Dobre, pekne. Ideme? Ja idem na červený. Zničil som im posteľ. Dobre, dokončím. Mám 3. Dobre, Poď na nich, ja zbieram. Dobre, jedného som zabil. Budeme mať protection. Na nás ide jeden inak. Kamu, kto? Tak panda ide na nás. Viem kúpiť A dobre, tak ma protection. zabijú. Je to 1v2, hej, chalani, toto není fér, toto čo je? Zabil som ho, dobre. Máme protection. Mať, potrebujem nejaké irony. Potrebujem na meč normálny, toto je hovno. A to sú modrí, sú slaboši. Idem, ježiš, ja som reálne padol. Potrebujem bloky, nemám bloky. Ja ich tu držím, moraj poďte. Ja na vás Dobre, idem. hold. Celý tým Holduj. tu ide po mne. Hej, zober naspäť tie diamanty, jak sa krylo, zober tie diamanty, dobre? No, super. Idem. Idú na nás modrí, celý tým. Niekto... No. Jeden dole. Ja ich tu idem zasa držať. Idem ich tu držať. Držiava ich, postavím zatiem nejakú obranu. Holduj. Nice, máme sharpness, nice. Aspoň niečo robí náš teammate. Idem na... Máš ich. Čo? Ten buzerant. Dobre, borci, spektite ma, Nejaký titán na lobíčku. On pôjde hrať Bedwars ďalšiu hru. Yes, dobre. Pekne, ideš. Na ten... Bro, ten modrý ma dáva, akože. Ajaj. Bacha, on ide, on. Nie, Ja strážim ti predok, poviem ti, že či náhodou nikto nie. Nie, oni kempia stred. kempia stred? Ide jeden na teba. Ide jeden na teba z modrej strany. Ide, nie, Á, z tej istej ideš. Tuto sú modrí. Áno, to ide, choď. Tam vidím. Nie, modrí sú z druhej strany, sorry. Ty kokos, tak to si dobrý, kámo. Asi aj Diasport. Dobre, yes. Borci, Iru, poď. Bacha. Dáš. Je zle. Za tebou idú. No je po tebe, aj zo zadu ide. Za tebou. Ja mám stone pickaxe a mám aj iron sword. modrí idú na nás, borci. Ide modré. Čo je zelený, jak sa tam pozera? Zabil som ho, Dižis. Zelený tam furt čaká a ide ďalší za Niekde ním. ide rozbiť posteľ, potom ho zabijeme. Klávesnica mi lágla teraz, fakt, toto bolo hnusné. Počkaj, ja tam musím dať vlnu a tak. Ešte Zabite. Kamo, čo si láčas, myslím? Ja. Idem ku modrým. Ja som tuto na strede, akože medzi nami.
Dobre, poďte. Zelený asi pôjde na nás. Mám On je všetko, čo príliš dobrý, potrebujem. on je príliš dobrý, toho nedám. Toho len tak nedám. Sú 2 na 1. Nie, len sú tam dvaja. Tak on má autizmus. Asi tak. Nedávaj prosím ťa bloky, aby som náhodou nepadol. Ty Jeden pek, išiel- on ide hen tak, on chce ísť hen tak okolo k nám na bejsku. Ani Kto tam dal hovor. ten blok? Nie, vôbec tu. Chápal som do ryti, ne? Prečo už padá dole, už je tu. Je, dobre. Autista, taký Pekne. treba. Mám 14 diamantov. Mám počkať na 15. Nie, nemusíš. Za mňa. Na to. Máme to vyhrať. Musíme autista. Vyhrali sme. Je, to tam Nice, dám. nice. Počkaj, nie, ja tam dám glass pass skryt, ty si tak... A potom... Nie, čakaj, čakaj. Nie preč. A teraz takto daj po obvode, takto. Ja mám Daj. len 4. Sem. Mám 12, to by mohlo stačiť. Dobre. Daj sem. Vy No, si čo dobre. chceš celý čas na Tak, bejske. a sem jedno. Potom tam. Tak. Yes, ono to Aha, pekne dobre. vystačí. Poďte splitnúť. Ešte nie, ešte. Ešte Ste mali jedno hore, počkať. ešte jedno hore. Zničil som im posteľ, náš. Dobre, náš. Nie. Tí sú úplne, že... No, tak môže. Splitnite, poďte obidvaja splitnúť, poďte. Okay, Aj ty, Bas. čakaj. Oliver, chceš Basket. diarmor? Chceš diarmor? Ja si kúpim asi lúk. Postrážim. Idem sneaky peeky na červený. Zabil som ich. Nie, ja ti dávam. I went Či ideš? down. Mám 4, mám 4. Ničte to. Tu je modrý jeden typ. Idem na modrý. Kámo, ja mám 9 On rovno diamantov. zdrá, keď vidí diamantový armor. Hej, tak idem urobiť tú protection. Mi chýba jeden diamant iba. Máte dvaja. Však ja ho dám jak nič. To ste Dobre, zbytočnejší. idem nám kúpiť tú protection, jak ste steli minulé kolo. Akože mám dať reinforce. Potom šetri na 8. No ja už mám 8. No tak kúp sharpness. Sharpness. Idem super už. Doriti! To tak klepil, to čo ma trápil? On ma trápil z 20 blokov, doslova rukou proste, tam bol ešte Oliver predo mnou, on mňa trápil, tam bol 3 bloky. Ja ti som ho nezhodil. Ja som ho Jeden dokončil. Spliknite. Musí ísť po nás modrý, že ty autista jeden proste, ty čo robíš? Idem. Vypadni okamžite. Kúpte veľa jablk, máme všetky jablka proste, kúpte jablka. Dobre, kúpujem Pária. do komunálnej. Všetko Doriti, daj proste do komunálnej. Upgrade. Ja nám rozdeľujem tie jablká každému. Ide na nás modrý. Nie, dobre, som to. Možno nerozmyslel. Kámo, on stráži náš most. Ja idem za ním, som na strede, pôjdem na ňo zozadu. Čáčo. Poď Dobre, za ním. máte ty. tam 8! On je sprostý, fakt. On To je autista. To čo je toto za človeka? On myslel, že nám to Dobre, skôr zničí. obstávať naspäť posteľ. Máte kámo, fakt, splituj generátor. Ja som to nezobral! To som ja nebol! Vôbec. To bol len ten, ja som dostal jeden iron z toho. Jasné, kámo. Máte, jasné. Kámo, že ty nie si na spawne, však on to zobral rovno predo mnou. Jak som ja, čo Tak som ja to zoberiem. zobral? Kámo, ja musím urobiť naspäť obranu posteľ. No, Proste splituj. Tak ja som splitol. Ja som dostal Dobre, pár ironov, ja ja som musel ti- ísť do komunálnej, čestne. Milo, kto tu má luk? Kto má luk? Ja. Ty autista! Hej, zbierajte emeraldy, za chvíľu sa zničia. idem Za zbierať. chvíľu sa zničia všetky, takže sa Tam na tých... Strieľam fireball. emerald, Ej, kto má vedieť, že je bakret? No piči. tak lebo bol na Že moste, on Drake. povedal, že sa s emeraldmi, kokos. Však nie. Dobre, kámo, no nič nevadí. Konečne Matej nesplitol. Splitni krylo, poď sem to splitnúť. Čakajte na mňa, ja už idem. Tak nič, on to už splitnul. Budú bad breaky, kámo, o 1 minútu. Mám 10 dia, môžem ísť kúpiť nám Protection work. Zoberiem. Fireballu, kúpme si fireballu.
No, Ja mám fireball. fireball. A bloky Dobre, asi kúpim ešte. Ja si Tak, kúpim tak. firebally, pôjdem červeným na spawn, lebo tam červený na spawn, tam budú mať strašne veľa ironu. Malú. Ja mám luk. Musí byť taký autista, ja ho vidím. On má rapid fire. On má dávno voj... No nič. Ochota, A aby... ti dáva. Do komu... A čo skydol, ako... 2, 3, 4 potrebujeme ešte jedenkrát. Sem, počkej, dobre. Tam a tam. A sem 3. Čo je? Viem. Vlna. Zničil som im posteľ, nice. Dobre. Dobre, nice. Dávam diamanty do komunálnej. Všetko dávajme do komunálnej. Ide na nás. On bude musieť vypípať. Na nás. Kapal som. Protection, kámo. Ani hápko mu to skoro nezebralo. Hardí. Dobre, poďme robiť tú obranu. Choďte kúpiť niekto sharpness. Okamžite, kámo, potrebujem sharp, hej. Má niekto diamanty? Mám 5 diamantov. Idem pre diamanty. Chýbajú mi 2 diamanty a oni sú tu po mne idú. Počkaj. Mám 2 diamanty. Yes, dobre, poď. Daj, opa. Ja idem na modrých, mal by som dať No čo, bloky. chceme akože. protection alebo sharpness teraz? Sharpness. On je u nás? To je na našej baseske toto? Autista sprostý, to čo je za... Ja mám ešte Ja som mal 6. A typek sa tu stáva. Jeden dal bloky. Idú. Ja idem na tohto, ale na druhej strane čo? hore. Ja som si vybral Tu je. speedruna. Ale on ma zabije. Dobre. Ako v rade, aby si mohli dávať backshot, aby sa aj trafili s mikropenismi. A nie, to spliknite si. Mám. Na nás. Flajšok. More, jaký slabý je. On žije. Dobre, jeden tu má Typek sa 20, musel jeden tu má zbombiť 20. autista. No, Musíte niekto poďte split. 3, Má tak oni idú moc. do nás modrí. Sú tu Idú na nás. všetci modrí. Jo, kámo, teraz som dostal. Jeden dal bloky, Všetci naraz majú málo. jeden dal Všetci bloky. majú málo, kámo. Jeden má 20. Tak nás zničili. Ale oni neberú damage. Oni neberú damage. Je tu typek. Oni reálne neberú žiaden damage, kámo. To sa nedá. Tu všetci a dorite. No, je po Ale mne. všetci zdrháme. Kámo, oni boli u mňa na bejske. Kámo, všetci Oj! zdrháme. My to môžeme vyhrať. My to To môžeme vyhrať. Zabij. No to by odberaný. Oni majú oné, jak to volá. Bad break. Better break už bol, ne? Nie teraz. Ja skápem. Skápali sme, bracho. Ty si sprostý? To by si na čo robil? Ty si fakt sprostý. Doriti je po vás. Mám 16? Ja mám ironový sword, goldy, a na sklo mám iba 12. 12? Kúpim Ide na žltý, ide na- jasklo, či Ja ty? som kúpil, mám týru. Iba jeden ide, nie? Oni mali otvorenú posteľ, kámo. Hýbajte Matisek, hýbaj preč. Počkaj, split. Split, Matej, všetci, čakaj. Split. Mám 5 dia. Dropo, nie, to je Matej. Nice. On si ma nevšimol. Protection. Okay. Berou k žltým. Tam mám 8 diamantov. Môžeme...
Sharpness, kámo. Čo si Ide žltý. To čo ty Dobre. pekneš? No, neradi. Sign language. Ja som hodil do vojdu. Pozbieram radšej diamanty. Mám 3 diamanty, mám 5 už. 6 diamant, 6 dia. Ešte 2. Idú na náš žltý asi. Yes, mám 2 diamanty, môžeme dať ďalšiu sharpness, hoci. Yes. Takto, čo si myslím? Mám 5 dia. Čo ne? Dal som 10 diamantov. Je iba jeden, takže akoby má dosť materiálu, si myslím. Protection 3 potrebujeme. Ešte 5 diamantov. Mám 9. Donies, rýchlo. Tak daj. Veľmi rýchlo, Máš donies. kredita. A ja ho vidím, však ho nehajme. Hej, nehajme ho, však si zahrám. Kámo, ja mám extrémne lagy, on niečo robí. Mám 11 FPS. Kde si, Basket, už? Mne to kiklo. My sme mali najlepšiu hru zatiaľ.